Do jedného bodu tam preloviť obrannú línu protivníka, priniknúť čo najhlbšie do jeho obrany, ideálne dostať sa mu do tyla. No a takto sa stávalo často, že ustupujúce nemecké jednotky narážali na sovietské alebo americké jednotky už vo svojom tyle. Tak vznikali historické vozidlá, dočky, jeepy, niektoré z nich, ako vidíte, majú zavesené delostrelecké prostriedky, v tomto prípade 45 mm protitankový kanón. Takže túto pasáž môžeme